teraz oficiálne dovolte vysokať skonec, ktorý si privítala na dnešnom stretnutí, vlastne na vyhlásenie aj Miss Media, ktorá, ako dobre viete, je súčasťou Miss Universe Slovenskej republiky. Vstupujeme do 15. ročníku, čo je naozaj úctyhodné číslo a rovnako aj Miss Media je po 15. krát, alebo bude po 15. krát odovzdaná. Dnes budeme mať spoločne takú dvojnásobnú radosť z môjho pohľadu, pretože po prvý krát budeme mať možnosť vidieť misky na vlastné oči v rámci ich prezentácie. A na druhej strane je to pre mňa taká veľká výzva, pretože budú dnes po prvý krát aj oni oficiálne vystupovať pred novinármi, pred takýmto auditoriom. No a tou druhou príjemnou správou, a preto to vidím aj veľmi veľa novinárov, ktorí sú zameraní na motory a na auta, je samozrejme predstavenie fantastického auta, o ktorom si povieme viac, keď budeme o ňom teda hovoriť konkrétnejšie. Ale možno taká zaujímavá informácia je aj tá, že vlastne my ho vidíme skutočne poprvýkrát a ty, alebo ostatná verejnosť, bude mať možnosť vidieť ho až na autosalóne 23. apríla. Ďalujte, aby som pozvala PR manažera spoločnosti Mercedes-Benz Slovensko, pána Ilia Majdova, Ilia Majdova, prišiel po mne, pretože to je pán, ktorý nám prezradí, čo je pod touto plachtou, čo sa tam vlastne skrýva. Pekný deň. Pekný deň, pani Majdova, všetkým. Pod tým autíčkom sa skrýva naozaj skôz, pod touto plachtou sa skrýva skôz, ktorý čaká na jednu z výhrekyní, alebo na jednu výhrekyňu, ktorú čoskoro za chvíľu spoznáme. Pani Malachovská už povedala, že je to predpremiéra mediálna a tí ostatní majú šancu auto spoznať až po nejaký mesiac, takže myslím si, že o to je to krajšie. Ide o vozidlo, ktoré nazývame nás CLA. Je to úplne nový model, ktorý Mercedesom ešte nebol. Je určený pre prvom rade mladých športov založených ľudí, ktorým sa páči moderný, pekný dizajn, ale musím povedať, že tak ako všetky ostatné Mercedesy zachováva si aj určité tradičné vlastnosti, a to je mimoriadna bezpečnosť a spoľahlivosť. Auto je vybavené, ale môže byť vybavené všetkým, čo dneska na úrovni bezpečnosti vo svete existuje, takže tá, ktorá sa v ňom bude voziť, sa bude naozaj voziť bezpečne a so všetkým komfortom, ktorý Mercedesu patrí. Ďakujeme veľmi pekne, potom ho odkrieme a spoločne sa do toho budeme môcť aj posadiť a pozrieť. To dovolíte, hej? Ešte svoje ako hodrávanské. Tak, porozprávam. Dnes mám dobrú náladu, takže určite to bude otvorené. Ďakujeme veľmi pekne. Ľudská Staniková. Prosím, keď je predstavenstva spoločnosti Holiday Inn, hotely Žiline, hotely